Stodola. Vzduch sa naplnil vzdychaním, bučaním, mňaučaním a kikiríkaním. Slavnostný čas dňa. Stále veselý večer v stodole. Farmar Sender zvošil dnu, nakremol zvierata a zastavil sa. Prečo som ich vôbec zdržal v delenie? Toto nie je len pohodlnejšie, ale je to pre ti zvieratá o mnoho lepšie. Pomyslel si, keď plnil korito pre ošípané bahno. Po skončení posledných každodenných povinností sa farmár Sanders vrátil do svojho domu, aby strávil noc popíjaním lacnej whisky, jediným priemerného jedla a možno len potlapkávaním manželky, ak by sa opäť rozhodla, že chce odísť. V neskorú noc, keď už žiara whisky vyprchala, Sanders sa zobudil zvláštny zvuk. Takmer ako by sa zvieratá hádali. Určite iný tón, než aký sa ozýval večer predtým. Sender to na manželkým príkaz preskúmať. Ale zistil, že v stodole je ticho. V skutočnosti sa zdalo, že vo chvíli, keď vyšiel pred svoj dom, všetky zvuky prírody ustali. Aj keď to bol strašidelný pocit, chcel sa zbaviť malátnosti vedomia a trochu si oddychnúť. Nasledujúce ráno sa farmár Sender vrátil do stodoly. Na včerajšiu noc si veľa nepamätal, ale vedel, že mu došla visky. Stodole bolo ticho. Len tien ako z predošlej noci. Vyhaňal na no koňom, krmil sliepky a ošípané. Tesne predtým, ako sa vrátil von, aby vypustil kravy zo zadných dverí ohrady, žasol nad remeselným spracovaním svojej novej stodoly. Zdalo sa mu, ako by každý malý detail bol starostlivo premyslený tými ľuďmi z domového výboru. Aj keď sa mne dalo veľmi veriť. Stodolu opravili za polovicu času, a za polovicu ceny, ktorú by ho to stálo, keby to všetko urobil sám. Keď obrátil pohľad späť k dverám, niečo zvláštne mu padlo do oka. Kone jedli, sliepky klovali, ale ošípané. Zdalo sa, že tie majú iné starosti. Pri ďalšej obhľadke ohrady s prasatami si všimol niečo nepekné. Farmar Sanders nebol typ človeka, ktorý by príliš premýšľal. Ani človek, ktorý by veľa cítil, príliš slaný na to, aby bol soľou zeme, príliš drstný na to, aby bol drstný na okrajoch. Veľmi jednoducho povedané, bol veľmi jednoduchý. Ale v tej chvíli, keď sa pozrel do toho výbehu, farmár Sanders sa cítil hlboko znepokojený. Všetky ošípané boli zhromaždené okolo zohabeného tela jedného z ich vývrškov. Prasiatko ležalo nehybne a v tichosti plitko. Namáhavo dýchalo, Napriek tomu, že mali každý deň dostatok potravy, vyzeralo to, ako by sa dosť narýchlo uchýlili ku kanibalizmu. Asi by som im mal dať viac pomí. Pomyslel si, keď veľkou metlou na hnojivo čistil cestu k znetvorenému prasiatku. Ešte viac prehlebil svoj nepríjemný pohľad, keď si všimol, že ošípané sa o pomie vôbec nezaujímajú. V skutočnosti, ako by nemali na výber, len malé prasiatko zjesť. Farmar Sanders sa zohol, aby prasiatko zdvihol. Len aby zistil, že je ťažké. Príliš ťažké na mláďa takej veľkosti. Keď si prasiatko uvedomili, že to, čo zrejme vnímali ako jediný zdroj potravy, bolo odstránené, začali fúčať a potom kvičať. Do čo sa to do pekla zaplietol, Jim? Pani Sandersová hlesla, rozpoltená medzi smiechom pri pohľade na svojho manžela, od špináveho odvýkalov, a výbuchom zlosti nad dverami, ktoré boli taktiež od nich. Do čerta ženská, do a umí v vzadu hadicou, dobre? Keď sa farmá Sanders otočil späť von, počul, ako jeho žena prehráva boj s pokojom a vybuchla smiechom. Dám jej niečo, na čom sa bude smiať. Pomyslel si, keď sa od zlosti triasol tak prúdko, že hrubá vrstva prasačích výkalov sa z neho takmer striasla. Farmar Sanders nemal veľa priateľov. Vlastne len jedného. Mestského opilca Billa. Kedy si viedol pílu, kým smrteľná nehoda nespochybnila jeho nedbalosť a konzumáciu alkoholu. Jeho najstarší chlapec sa vraj rozpoltil na dve polovice. Hovorí sa tiež, že tučný William Johnson už nikdy nebol taký ako predtým. Nikto to však nemohol vedieť s istotou, pretože bolo viac než pravdepodobné, že kedykoľvek sa s ním rozprávali, nerobili viac, než o pilecké keci. Hej, Mút, co sa ti stalo s ksichtem, ženská? Bill zahučal medzi kútaním. Ahoj, Bill, to nič nie je, spadla som. Ma odpovedala a odvrátila svoju pomliaždenú tvár od návštevníka. Ty padáš asi často, co? Možná by ti mne kúpiť chodítko. Ty si plbec, Bill. Skutočný blbec. Pani Sandersová sa uškrnula, keď odchádzala a utierala si začínajúce slzy z monokla. Tak rýchlo, ako pani Sandersová odsúpitala, sa dvere malebného domčeka na farme rozleteli a ukázali farmára Sandersa. Po krátkej prestávke, keď sa dvakrát uistil, či nevyhodil dvere spriamo s pántou, začal kričať na svojho prírastkového kamaráta. Už bol na čase, aby si prišiel. Potrebujem, aby si ti prasata zadržal. Čože? Prasata, Proč? Obtlusnutý muž si utrel spotené čelo, pretože sa začalo červenať na horúcom letnom slnku. Uvidíš, ale rýchlo musíme ísť. O chvíľku neskôr už strategicky plánovali, ako odstrania mŕtvolu prasiatka. Keď tučný vil húpol do ohrady, všetky prasata sa prestali zaujímať, odteraz už nehybné. Zmrzačené prasiatko. Ehm, uh, Jimmy, to hledalo jí vždycky? Spýtal sa Will, keď si ho prezralal pole prázdnych pohľadov, ktoré sa uprijali na jeho bacuľatej stehná. Farmar Sanders si svojho priateľa nevšímal, pretože sa obratne pokúšal lopatou vybrať šklebajúce sa telo malého prasiatka. Jedným rýchlým ťahom lopatu strčil podeň a narazil na niečo tvrdé a pevné, asi na koreň keď pokračoval v pichaní do koreňa, ktorý držal prasiatko na mieste, zo všetkých zvierat naraz sa ozval strašný nárek. Skreslené a škrípavé zavrčanie, bučanie, mňaučanie a mňaskanie zamerlo vzduch ako škrábanie klincov na tabuli. Farmár Sanders zúfalo sa snažia zvyhnúť tomu zvuku, vyskočil z ohrady, zakryl si rukami uši a vybehol zo stodoly. Sakra, taký zvuk som ešte od žiadneho zvieraťa nepočul. Bill? Bill? Farmer Sanders zvolal, keď sa otočil a videl, že dvere stodoly sú za ním pevne zatvorené a jeho priateľa nikde nevidno. Bill? Bill? O niekoľko okamihov neskôr zvuky ústali a Farmer Sanders pomaly kráčal k stodole. Začal ho obchádzať nepokoji. V žalúdku sa mu vytvorila jama. Bill! Zakričal znova, pričom pevne chytil kľúčku dverí z doly a potiahol. Bil nereagoval. Dvere sa ani nepohli. Farmar Sanders, ako bystrý jedinec, ktorým bol, len bezvýsledne škúbal ďalej, až kým jeho márne pokusy neprerušil zvláštny zvuk. Priložil ucho k dverám a usilovne počúval, či sa jeho priateľ neozve. Počul však len tiché šuchotanie a vrzganie. Sandersovej hrubej hlave sa rozsvietila stará, zriedkavo svietiaca žiarovka s Wolframovým vláknom. Rozhodol sa obísť zadnú časť a vozť dverami na pastvinu, ktorá susedila s ohradou pre kravy. Keď sa dvojkrydlové dvere s miernym odporom otvorili, Sanders sa stretol s prázdnymi pohľadmi. Každá z jeho kráv sa na neho pozerala a obzerala sa. Žiadne prežúvanie, žiadne vrchanie chvostom. Sakra. Dokonca sa zdalo, že ani nedýchajú. Kamenná nehybnosť. Stena hovec jeho dobytka pred ním. Sa len pozrela mniešne bielými očami. len ustúpte, Počujete? Oznámil farmár Sanders, keď sa snažil jemne prekrútiť cez hovedziu blokádu. Niečo bolo mimo. Vrátili sa mu nejasné spomienky na jeho sotva vedome vyšetrovanie polnočnej kakofónie v stodole. Vo vzduchu bolo cítiť odporný zápach. Nie je taký, aký by ste čakali v stodole. Takmer kyslý, dokonca štipľavý. Bill? Nešťastný farmár ešte raz vykríkol. Horné dvere a aj všetky okenice boli zatvorené. Určite to Bill neurobil. Sanders vedel, že boli otvorené, keď predtým vyrazil von, lebo teraz takmer nič nevidel. Cez úzke lúče svetla, ktoré prenikla štrebinami v oknách a zárubniach, našiel svojho priateľa. Tváral dolu, v korite ležalo na poli zjedené telo tučného Williama Johnsona, obklúčené nenasytnými prasatami. Byl. Nie Kričal, keď sa rozbehol a chytil svojho priateľa za jednu ruku v zúfale snahe vytiahnuť o ohrady. Ale telo tučného Williama nebolo len príliš ťažké, dokonca ani potom, čo stratilo takmer polovicu svojej hmotnosti. Ošípané sa začali byť o jedlo, nech sa farmár ťahal akokoľvek silno, ošípané v tomto mesitom preťahovaní vyhrávali. Keď Farmar ustúpil zo hrady, uchvatený grizliovskou scénou, všimol si niečo rovnako znepokojujúce. V bahne, kde predtým ležalo prasiatko, sa objavila diera a zo so zadnej časti prasiatka vychádzala dlhá rúžová vec pripomínajúca hadicu. Bola prerušená, keď do nej zasekol lopatou a vytikal z nej hustý čierny mok. To muselo byť zdroj toho páchnúceho zápachu. Keď sa zapotácal späť, oknice začali vrzgať. Denné svetlo nedočkavo zaplnilo miestnosť. Zvuky chrčania a prežúvania ustali, pretože ošípané obratili svoj pohľad na farmára Sandersa. Neboli to však len ošípané. Aj kravy, sliepky a kone. Všetky mali ten bezduchý pohľad cez mliečne biele oči. Keď zúfal tlačil a kopal do dverí stodoli, tie sa jednoducho nechceli pohnúť. Zúfalo beho do kravského výbehu a vystrašene sa predlačil okolo zvierat. V tom chaose začali kraviť, dupať a kričať. Nakoniec sa mu to podarilo a začal utekať z maštale. Nie však skôr, ako ho začal prenasledovať jeden zlomyselný mesitý cicavec. Hromové kopita spôsobili, že vystrašený farmár utekal viac ako kedykoľvek predtým v živote. Keď sa dostal na hranicu svojho pozemku a preskočil plot, veľmi sa zadýchal keby tu pod kopíc za ním náhle neustal, zviera by ho určite dostihlo. Namiesto toho však len nehybne stálo s tým svojim prázdnym pohľadom. Nevidel mu do očí, ale vedel, že majú tú strašidelnú mliečnú farbu. Krava začula krvavé volanie. Volanie bolo počuť v diálke, zo stodoli. Kvílenie sa vracalo. Krava zrazu s hrmotom spadla. Mŕtva. Robíš si zo mňa srandu? Ty si teda. Ja tu nie som farmár. Dosť, že sa o teba starám. Nebudem kvôli tebe krmiť aj tie prekliate svine. Pani Sandersová kričala. Nie, Maud, ty to nechápeš. Nevidela si to, čo sme videli my. To, ako sa na nás tie svine, všetky tie zvierata pozerali. Farmár Sanders začal prosiť. Takže teraz sa boješ nejakých prasiat? A chceš, aby som ja tam išla? Naozaj, Chlapské od teba. Skôr než dokončila nadávky na svojho manžela, jeho pohár z whisky je presišťal tesne okolo hlavy a rozbil sa o stenu. Pani Sandersova stuhla, keď jej manžel prešiel k s alkoholom, aby skontroloval, či tam nie je whisky, o ktorej vedel, že tam nebude. Ako sa prehrávala v policiach, začal s jedným zo svojich polovičatých odpovedlnení. Počuj, Maud. Začal, keď sa otočil a zistil, že jeho žena je preč. Vchodové dvere pootvorené. Farmar Sanders sa ponáhľal cez otvorené dvere a bol v rozpakoch, či ju má obdarovať boskami alebo ju boskovať opaskom. Na podiv ju nikde nevidel. Keby bol farmár Sanders, aspoň sa taký múdry ako mód, jednoducho by sa pozrel za dvere. Našťastie pre ňu nebol. Pošľapal späť do domu Nadával a kričal. Jeho záchvat hnevu sa ukázal ako primeraná zásterka pre zvuk. Keď mód zišla po schodoch dolu, nasadla do pick-upu a naštartovala motor. Kým Sanders pochopil túto lesť, nákladné auto bolo už len bodkou na obzore. Opusteného farmana zaplavila zvláštna zmes pocitov: najprv hnev, prekliatá môd za to, že odišla, Prekliatý Bill za to, že je s potravou preprasatá, a preklínal som seba za to že všetko spôsobil. Vtedy sa dostavila osamelosť. Na svojej farme bol dosť izolovaný, ale nikdy nebol naozaj sám. Mal mód. Keď mu nestačila, zavolal Bilovi. V najhoršom prípade mal vždy svoje zvieratá. Správne, zvieratá. Vtedy sa dostavil strach. Najskôr musel zistiť, čo sa to tu do pekla deje. Zdalo sa, že sa všetko zmenilo, keď mu tí prekliatí ľudia z domového výboru upravili stodolu. Môd vravela, že je z nich idem raz po chrbte, ale Sanders si ich nevšímal. Ako sa do čerta volali? Zamrmlal si pre seba, keď sa porazenecky zrútil do svojho dobrého kresla. Farmer si väčšinu noci lámal hlavu, až mu napokon svitlo, aby našiel ich vizitku, Dobrý deň a ďakujem vám, že ste oslovili spoločnosť Home Orchestration Accreditors. V súčasnosti sa znamenávame vysoký počet nadšených a nadšených volajúcich. Pokiaľ bude vaše odhodlanie súperiť z ich, budeme u vás čoskoro. automatická hlasová chránka pospiešne odpovedala. Na čo bol ten prekliatý telefón, keď ho nikto nezdvíhal? Sotva Sender zaklapol telefón, začali sa ozývať zvončeky. Sakra. Sakra. Farmer Sanders vykríkol a takmer upustil fľašu whisky, z ktorej sa snažil vypiť posledných pár kvapiek. Frustrovaný zdvihol telefón. Čože? Sanders sa spýtal do sluchadla. Sandersovi sa ozvalo statické syčanie a mrmlanie chrapľavého hlasu. Vzdychol si a zaklapol telefón. Okamžite sa ozvalo ešte raz. To je nejaký šart. Zakričal do sluchadla, ale nezavesil, bol príliš ústredený na pohár na druhej strane miestnosti, ktorý sa pomaly plnil výsky. V pohári sa popovala jedna kocka ľadu. Len jeden človek, ktorého Jim Sanders poznal, si dal výsky s jednou kockou. William Johnson. Kapravý hlas v telefóne sa nadalej pokúšal hovoriť, keď Sanders rozmýšľal, či sa mu to len nezdá. V hlave sa mu roztočili ozúbené kolieska, nepoužívané od základnej školy. Len od creepyfana. Sanders zachrýpol do sluchadla. Statický šum náhle ustal, kým hlas na druhom konci prehovoril jasne. Jimmy, vysílačka... hlas sa ozval, keď sa statická elektrina vrátila tak hlasno, že Sanders spustil telefón. Bil. Farmar vykríkol a zdvihol telefón späť, ale bolo počuť len hlasné syčanie bieleho šumu. Sanders obrátil pohľad na vysielačku a podišiel k nej zdvihol vedľa stojací pohár z a napil sa. To prdele bil. Povedal, keď ho zapol a otáčal číselníkom. Všetky stanice boli statické až kým. V reproduktore sa ozval chrapľavý hlas so strašiteľnými perkusiami. Nech ho to tej áno. Tom Waits zavil. Zo sa opäť začalo ozývať príšerné pískľavé krílenie. Farmár Sanders vypol rádio a pritehol si pred dvere stoličku. Slnko zapadlo a oblohu tvorila čierna celofánová plachta. Farmár Sanders sa prechádzal po kuchyni, kým zdvihol telefón. Musel niekomu zavolať, možno šerifovi. Na nešťastie zo slúchadla počul on ohlušujúce ticho. Zrazu sa vysielačka obreť prebrala k životu. Povedal som, aby si nechodil testo do doli. Áno. Z okna Sanders Sotva rozoznal, ako sa dvere stodoly jemne otvárajú. Piskot pokračoval, keď zvieratá začali vychádzať zo stodoly. Bola príliš veľká tma, aby sa to z povedať. Ale nevyzerali ako žiadne zvieratá, ktoré choval. Spod jeho nôh sa ozval dunenie. Základy státku sa otriasli. Mal pocit, ako by nastalo zemetrasenie. Pracovné dosky podlahy v kuchyni sa začali štiepiť, ako si drobné červovité úponky rúžovej farby razili cestu nahor. Farmár Sanders začal panikáriť. To, čo bolo v zemi pod farmou, sa prebúdzalo. Rástlo to. Pribiehol ku kuchynskému oknu, len aby sa stretol s mliečno-bielým pohľadom konia. Vyceril na ňo zuby a odhalil hlboké známky rozkladu, keď sa mu z diasien vykrutili malé rúžové červíky. Nočnú oblohu zaplnil krik. Ako zúfal hľadal cestu von, v každom okne sa mu zjavovala pokrutená podoba toho, čo kedysi bývalo obyčaným stodolovým zvieraťom. Rozbité okno spôsobilo, že farmár vykríkol, keď mu do obyváčky voletelo šupinaté kúra. Farmár márne utekal zadnými dverami. Utekal do pivnice. Betónové základy mu určite poskytnú útočisko až do rána. Alebo si to aspoň myslel. Hrubé steny zo škvárových blokov len čiastočne prehlušili pokrútenú a skreslenú kakofóniu z dvora. Potom zrazu nastalo ticho. Farmár prvýkrát od svojej mladosti padol na kolená a modlil sa ticho ho zlákal do falošného pocitu bezpečia. Keď farmara prosil každého boha, ktorý ho chcel vypočuť, jeden starý zabudnutý boh mu odpovedal. Betón pod jeho kolenami sa roztiepil, keď mu do noha víc siahol hrod úponku. Slnko sa vyhrievalo on okolo kopcoch, keď sa na obzore objavil známy pick-up. spolu s otcom zastavila pred domom. Ježiš, môc, nikdy som netušil, že je to také zlé, povedal jej otec a na cez rozbité okno. Tento raz sa naozaj zbláznil. Mrzu to povedala. Maud, zo stodoli sa ozval hlas, keď sa pomaly otvorili dvere. Jim, máš čo vysvetľovať? Maudin otec sa kričal, keď vošiel do stodoli. Maud sa pomaly zakrádala po tmavej budove. Jim, si tam? Žiadna odpoveď. Otec, čo sa deje? Zavolala a vykročila k Prahu. Zastavilo ju statické zasičanie z farmy, keď v tme zbadala humanoidnú postavu. Nech to testo doli. Áno. Ak sa vám krivibasta páčila, môžete zanechať like, prípadne odber tomuto kanálu, ktoromu to určite prospeje a pomôže. Ďakujem kanálu Creepy Fan a kanálu Creepy Fred za nahovorenie dvoch postav konkrétne Farmera Sandersa a Billa táto krivipasta mi pripomína veľmi Lovecraftovskú povietku Farba z vesmíru ak ste nepočuli doporučujem vypočuť alebo prečítať stojí za to a vidíme sa u ďalšieho videa zatiaľ sa majte a čaute